Dobrý deň, moje meno je Ema Talapková, som z realitnej kancelárie Promreal a dnes by som vám chcela predstaviť túto nádhernú nehnuteľnosť na Zobore. Áno, nachádzame sa v Nitre, matke slovenských miest, kde je lokalizovaná táto nádherná, do detailov premyslená vila. Spodné podlažie má veľkorysú výmeru 300 m². Z foaje sa prechádza do otvorenej haly, ktorá je mierne vyvýšená nad obývačkou. Celý priestor je krásne prepojený s kuchyňou robenou na mieru. Na dosky bola použitá kvalitná žula a výhodou tejto kuchyne je, že môžete sledovať domáce kino. Vaši hostia určite ocenia luxusnú jedáleň, odkiaľ máte výhľad do záhrady. Nádherná kúpeľňa od Versaceho vám ponúkne dokonalý wellness zážitok. Z hlavnej spálne máte očarujúci výhľad na panorámu Nitry. Vzduch pulzuje tónmi jemnej hudby, vytvárajúc dojem nezabudnuteľného zážitku v každom kúte tejto vznešenej vily. Vila, osvetlená tisíckami svetiel, čaká na to, kým objavíte jej tajomstvá. Príďte a nechajte sa vtiahnuť do rozprávkovej atmosféry. Ak vás táto ponuka oslovila, rada vás privítam v Nitre na Zobore.